Natáčanie. Nie je koža od hadu. Je to koža od hadu. Ozaj, to je koža od hadu. Padni, že mi ho z neba. Reálne koža od hada. Tu navideli. Aha, koža od hada, počkaj. Had. Chyť. To je koža. Fuj, to je hnusné. Chodíme na... To si bereš? To je, neviem. Artefakt. Auto. Skryme sa dole, keby išlo, hej? Iba si Tak ľahníme. ale nič tu nerobí, no? Iba si ľahníme, to je toto. Iba na čo, že tu nič nerobíme, to nie je. Ale stále tu neprejdeme, viete o tom. Ozaj? Musíme ísť stade. Ozaj sú medvede tam? Nie, stále tu poď. Prečo? Lebo stále tu neprejdeme. Prečo? Tam sú kríky. Ja sú medvede. Keď tu tam medvede, tak tam asi nestanujem. A tak on to malo, no to je... No, sa ti zdá malý. Lebo vidím na druhú stranu. No prejdi. Kubo, my ideme stále to nejak normálne. No, veď to... Pozor na pletivo. No, stále to chodí. Natáčaš? Hej. Dáme to na YouTube potom. No poď. Nie, že ma zahodíš. Aha, vidíš? Bunker. Kde? Tuto pred nami. To je váš? Hej, Jasne. never. Fakt? Hej. Tu sme stanovali. Poď, Kubo. Tu ste spali. Nie v tom. Stán sme mali. Ale spali sme ozaj tu. Mám aj fotky, aj videá. Sme si hotdog robili. Čo si si? Hotdog so surovou párkou robili. Ale sa bojím, že čo si si? Hotdog so surovou párkou. Jau! Ozaj sme tu stavali, vieš koľko? No. Rok to tu už máme, možno. Rok nie. 7 mesiacov. Pozri sa, Nuka. Sice je tam bordel tam je, lebo sme tam dlho neboli. To je naša ručná ona. To sme si vyrobili, Kubo. Nie, to sme si vyrobili. A čo ste našli to železo? Hej, to železo sme našli. A toto sme stanovali. Počkaj, možno tu bude ešte aj otlak z toho. Možno tam bude vyležané. Poď, Kubo. A je toto ešte, nie je toto vyležané. A čo ste? Toto, vidíš, vyležané to tu je. Mali takto stan. Veľký? No. Aj baví dvaja? Sme robili oheň. Baví dvaja? Hej. Dones tu onu, Kubo, dones tu onu, krompáč. Vykopeme sem uhlíky, tu vykopeme. Hej? Hej. Jasne. Ozaj, veď tam oheň robili. Uhlíkami? No veď uhlíky tam budú z dreva, ale ostatky. Hej, bude to tam, ak to nezmizlo. A tu sme počuli dačo behať more, riadne. A srnec bol tak ďaleko asi ako je ten strom. A zavíjal, daj. Ideme vykopať uhlíky. A srnec ti vie niečo spraviť? Daj, ja to Počkaj, nie. Aha, vidíš uhlíky? Čože? Aha, vidíš, vyležané, tu sme mali stán a tu sme mali oheň. Založený. Už vám verím. A že to nedrží až tak dobre. Sme chceli postaviť 2 stany a toto z toho jedného vypadlo. Možno tu nájdeme dačo po nás. Nenájdeme nič. No a tu to bolo vyležané, takto sme tu spali. Tak, jaj, Nebali ste sa? A krásny výhľad sme mali v noci. Jaj, mokré to. To
A tu som sa vytrepal, presne si pamätám, na tomto tu. Tuto. Som cúval, som pomáhal Borisovi vykladať stán. Nie, počkaj, nie tu. Kde to bolo? Na takom hrbe. Tu? Hej. Tu to bolo, áno. Som pomáhal Borisovi takto stán. Aj bat. No aj video. Jo. Mal iPhone? Hej. Čo? Čo? Mal iPhone? Už vtedy? No, to bolo minulý týždeň. Ozaj. Hej. Je, že pred rokom. No veď. Nevadí, ale to nesme. Dobre, ideme do bunku, poďme. Do akého bunku? Tam. Umbrella. Ty čo furt spievaš Umbrella? Ticho? Poďte. Treba mi srať. Nie. Nie. To je dosť napiť. Sme mali zahrabať. Prečo? Radšej. Čo? Radšej. Prečo radšej? No, bolo radšej. Aby nezistili? Aha. A koho toto je vlastne neviem? Neviem. David ide do bunkru. Poďme za Davidom. A vy ste koľký v triede? Sem na tu. Zobral si ten krám. Tu máme aj onú stoličku. Tam sme si vyrábali, ale neviem, či nepadla. Kde? Tam bola stolička, tam hore dade. Posed? Aha. A tu sme mali ešte jednu stoličku na tom onom. Takú modrú. Ale sa rozpadlo pod Borisom. Tu by mala byť elektrická cigareta, poďte hľadať. Tu Boris zahodil, Boris našiel v autobuse a zahodil ju. Tuto dade by mala byť zahodená. Neviem, či je funkčná. Filip, poviem to iba tebe. Čo? Cože? Raz. Choď preč. Ja viem. Už si potiahol raz. Nie. A poď budeš kúť. A ja to nepoviem tvojim. Potiahol si raz? Nie. No a ja som dvakrát potiaľ z tej elektrickej cigarety. A mne mama dá. A ja som veľakrát. A tu by mala byť taká čierna, to neuvidíme. Lebo sa mu šuška zbiera. On má strašne veľa. Tak ja sa si vyčekal. Čak ale Teraz som elektrická. našiel v autobuse na sedačke. Ty? Hej, iba hodina na sedačke. A kde je? Neviem, to dať ju Boris zahodil. Tak? Ozaj. Najprv zahodil tam a potom sem. Radšej. Aby... Nie. Aké farby? Čierna, to nenájdeš. Bude splývať. A sem sa to krikol, či sem? Sem dať je asi možno aj do kríkov, ja neviem, ale viem, že na toto miesto, ďalej nie. Ale bolo to pred týždňom. Ale tá elektrická cigareta nebola pred týždňom. Tá elektrická cigareta bola, keď sme toto dostávali. To bolo dosť dlho. Takže to už ani fungovať nebude. Čo? To už ani fungovať nebude, tá elektrická cigareta. Ideme preskúmať les. Už to asi ani nebude. Ideme preskúmať les. A kde? David, Dobre. ideme tam. Daj mi mobil. To už chceme skúšať pristať. Ale more, nie tam prestanem. Ale nie je iba more. A musí byť s vami, vieš.
Tak ideme. A mne sa chcelo srať, a už sa mi nechce. Ani mne. Čo je tu? A čo si predstav, že mi zachodí v bunkri more a začne treba srať. Tak to vyseriem. No more, tak si predstav, že... Môžem to tam zahodiť? Tak? To drvne. Tak poďme s ním. Ja mám mobil. Tak poďme s ním. Ja ti ukážem. Pomaly. Neboj sa, ti ho nerozbije. Pomaly, ja sa od teba bojím. Hej, ho mobil sa bojíš. Nie, ozaj sa tu stríka, s Borisom naraz sme sa tam strepali. A Boris sa šúkal policii. Ja to si vravím, držte sa na čo. Nie je horšie, ak keď dnešný stane riaditeľkou na hlavu. My tu máme chodník s Borisom. Na prúhľadkom postavu. Hej. Ale stále to je chodník. Stále to je chodník. Nie sú. Nie sú. No kamo, my sme teraz išli z lesa. Treba srať onému bratrancu. Jeden sa zdrbal. Som si domov pristúpil. Pomaly, pozorku, pôjde za tebou. No poď, postav sa. Daj mi, ja to idem dole natočiť. Hej. Na chvíľku zastavíme video a... Daj mi modlú. Daj, ja to chcem natočiť. Zaostri to. Nie, musíš to zaostriť. Ďalej trochu. Kde? To vidí, ideš to nájsť? Čo to tam mal? Tu je to. Asi sme. Dobre, daj. Nie, ja chcem natáčať teraz dole. Oni. Počkaj, ja idem za vami úplne, aby som vás natočil. Tu obchádzka hrušou a tento chlapec ide na hrušou. Ide na hrušou, obchádzka, lebo sa robí most. Tu pes je trošku na hlavu, by som povedal. Buchni sa! Buchni sa! Buchni sa! Áno! Dobre, máme tu aj Vítale, takéhoto na hlavu psa. Aj tohto sa pes.